O demokracii, ľudských právach, prosperite sa veľa hovorí aj v sídle Európskej únie v Bruseli. Každý by čakal, že Brusel bude výkladnou skriňou Európy, vzorom pre všetkých. Už roky nám potichu hovoria, že niektoré časti Bruselu nie je vhodné kvôli bezpečnosti ani navštíviť. A dnes je zrejmé, že Brusel je bojskom drogových kartelov. Tak 27 premiérov a hlav štátov v izolovanom priestore bez okien rokuje o Európe a jej budúcnosti a pod ich múrmi sa doslova vedie vojna narkobáronov. Myslím si, že by sme ťažko našli lepšie prirovnanie k situácii, v ktorej sa v Európe nachádzame. Budúci týždeň príde na Slovensko predseda Európskej rady Antonio Costa kvôli európskemu rozpočtu. Určite sa ho na situáciu v Bruseli spýtal. Keď sme pri peniazoch, tu máme aj dobré, aj menej dobré správy. Tou dobrou správou je, že rast miest na Slovensku je vyšší ako inflácia, teda zdražovanie. Preto môžeme konštatovať rast reálnych miest. Opäť to verejne vyslovujem s pochopením, že subjektívny pocit každého z nás môže byť odlišný. Nežijeme ale tak zle, ako sa nám to snažia každý deň sugerovať opozičné decká a ich médiá. V každom prípade vítam, že končí úorková sezóna v protislovenských a protivládnych médiách, ktoré doslova pretekali, prepáčte za vyjadrenie, v sprostostiach. Za jednu z takých vrcholových, svedčiacich o strate súdnosti a zraku kvôli posadnutosti a nenávisti, považujem tvrdenie portálu Aktuality, že, citujem, s vládou Roberta Fica pribudlo stretov medveďov s ľuďmi. Nevedel som, že už aj medvede sú opoziční aktivisti a sa mobilizujú v tejto nekonečnej križiackej výprave proti vláde a osobitne Smeru Slovenská sociálna demokracia. Menej uspokojivou správou je pretrvávajúca stagnácia hospodárskeho rastu. Stále sme v raste, ale nie v takom, aký by sme si želali. Samozrejme, že naši oponenti majú svoje vysvetlenie. Na vine je vláda a jej konsolidácia, bodka. Ako keby nevedeli, že problémy s hospodárskym rastom boli aj pred konsolidáciou, ku ktorej pristupujeme opatrne, aby sme ako tak ozdravili verejné financie, ktoré nám v roku 2023 premiér Ľudovít Ódor z Progresívneho Slovenska odovzdal v najhoršom stave v celej Európskej únii. Objektívne naďalej platí, že sme jednou z najotvorenejších a exportne orientovaných ekonomík, extrémne závislých od vývoja predovšetkým nemeckej ekonomiky. A tej sa teda naozaj nedarí. Je zvláštne, že keď tento argument použijú ľudia z našej vlády, je okamžite znevažovaný. Ja vám ale zacitujem, čo povedala talianska premiérka Meloniová o zlej situácii v talianskej ekonomike, ktorá sa vo všeobecnosti považuje za ekonomiku svetového typu. Giorgia Meloniová nedávno vyhlásila, citujem, náš rast, ako vieme, je silne ovplyvnený spomalením nemeckej ekonomiky. Sme prepojená ekonomika, najmä s tou nemeckou. Sme možno národ, ktorý platí najvyššiu cenu za spomalenie, recesiu nemeckej ekonomiky. Koniec citátu. Nikto zo slovenských protivládnych mudrolantov ani necekol, keď talianska premiérka toto vyhlásila o talianskom hospodárskom raste a talianskej ekonomike, ktorá mimochodom patrí medzi 10 najsilnejších na svete. My sa na Slovensku musíme predovšetkým sústrediť na čerpanie európskych fondov a na hľadanie nových investorov. Pri projekte nového jadrového zdroja v Jaslovských Bohuniciach začínam strácať trpezlivosť a nadobúdam presvedčenie, že je úmyselne torpédovaný. Asi príde buchanie po stole. Rovnako požiadam príslušných ministrov, aby ostro reagovali na totálne nezmysly publikované protivládnymi médiami v súvislosti s úvahami vlády nájsť investora na modernizáciu závlahového systému na Slovensku. Hlasná trúba kresťansko-demokratického hnutia. Portál Postoj nezaváhal a zverejnil znôžku nezmyslov pod nadpisom Budeme platiť šejkom za našu vlastnú vodu? O akej vode to Postoj preboha tára? Kto chce platiť komukoľvek zo zahraničia za našu vodu? Už si prosím pretrite krv v očiach páni z Postoja. Potrebujeme nájsť investora na modernizáciu potrubí a príslušnej závlahovej technológie, nie na vodu. A nič sa nebude privatizovať.
Keď kresťansko-demokratické hnutie zahlasovalo za privatizáciu slovenských elektrární, za zlomkovú cenu talianskou spoločnosťou Enel a za odovzdanie celej vodnej elektrárne Gabčíkovo pod kontrolu Talianov, nikto z novinárov, ktorí dnes pôsobia v Postoji, nepovedal ani slovo o vode. Dnes samozrejme platí, že čokoľvek, akákoľvek blbosť je vhodná na útok proti súčasnej vláde a osobitne Smeru slovenská sociálna demokracia. Dnes sa už voľne zverejňujú aj infantilné politologické úvahy hercov, ktorí dúmajú nad prispôsobením demokracie, len aby konečne Smer prehral a prišli opozičné decká. A pritom ide o hercov, ktorí by vám za 5 eur súkromne zahrali akúkoľvek postavu. Od kapitána Nálepku až po Hitlera, tam im morálka nevadí. Vážení priatelia, platí však staré známe, akými zbraňami bojuješ a takými zhynieš. Výborne som sa pobavil, keď takému zvláštnemu novinárskemu podivínovi Vagovičovi zrušili účasť na jednom hudobnom festivale. Potom, čo posadnutý do štipky kosti napísal asi obrazne povedané 15 000 negatívnych odporných článkov proti mne osobne a mojim vládam, napísal jeden jediný kritický koment na obrovskú príživnickú kauzu Šimečkovcov. A prišla rázna odpoveď. To je neakceptovateľné, aby si písal proti progresívnemu Slovensku. To je jedno, že si jeden z najzaritejších kritikov Smeru. Ale z hrušky dole. Žiadny festival, lebo si sa dotkol nad ľudí z opozície. Mimoriadne zábavné a úsmevné. Celé je to také naopak. Títo naši progresívci a liberáli kričia ako zmyslov zbavení, pokiaľ ide o verejný dlh Slovenska, pričom pri porovnaní s mnohými vyspelými západnými krajinami sme vzornými žiakmi a s dlhom sa nachádzame v zdravom strede. A potom príde oficiálna informácia, že hlavné mesto Bratislava pod vedením progresívca primátora Matúša Bala je najzadlženejším krajským mestom. Blahoželáme. Progresívci liberáli nariekajú nad výberom daní a odvodov, že by mal byť lepší. A potom sa prevalí kauza so Šimečkovcami a najmä s Ivanom Korčokom, ktorý sa preukázateľne vyhýbal plateniu daní a odvodov. Blahoželáme. Zvolávajú protesty na odvolanie riaditeľa SIS kvôli havárii, ktorú ani nespôsobil, ani nikomu nič neurobil. Aby potom dvaja z progresívneho Slovenska a zase Ivan Korčok nedali prednosť v jazde a zranili iné osoby. Alebo naši progresívci a liberáli kričia o demokracii a potom demokraticky vyhlásujú, že kto sa nedá zaočkovať proti covidu, má si platiť za zdravotnú starostlivosť. No bude to s nimi zábava. Vstupujeme do posledných 12 mesiacov tohto volebného obdobia a treba sa pripraviť, že nič proti nám nebude ani sveté, ani zakázané, ani nedemokratické. Sme ale dostatočne skúsení, aby sme sa s takýmto stavom veci vysporiadali. Na záver ale úplne podstatnejšia a dôležitejšia informácia. Hovoril som s prezidentom Hasičského a záchranného zboru o požiari v Suľovských skalách pri obci Suľov Hradná. Po tom, čo sa deje v niektorých krajinách, osobitne v Chorvátsku, musíme byť extrémne opatrní a pripravení. Veľmi vítam rozsah nasadenia ľudí a techniky v Suľovských skalách a najmä informáciu od pána prezidenta, že požiar je pod kontrolou a že nedošlo k žiadnemu zraneniu alebo poškodeniu majetku občanov v blízkych obciach. Aj tu je príležitosť poďakovať hasičom a záchranárom. Veď to poznáte. Odkadiaľ všetci utekajú, tam sa hasiči a záchranári ponáhľajú. Pekný a pokojný sobotný večer, vážení priatelia.